Já jsem sledovala tyto programy a musím povedať, že sa mi veľmi páčili a preto som sa prihlásila, lebo som si hovorila, veď ty z Prahy si nemôžeš nájsť sama bývanie, keď si v Prahe. Takže ideme do okolia Bratislavy, ano. Ideme do pekného bytu rekonštruovať, rozhodne ano. Nechceme? Nie. Aké veľké by to malo byť? No, ja by som bola rada, keď to bolo tak 60-70 metrov. Tak akurát. To by bolo akurát. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.